Čaute ľudia, vítam vás v mojom novom videu s mojim iným kamošom, Maxom. Vidíte, tak to je jeho skin, on je Bacon, ja som Jakubos, jak vždy. A ideme vyvotovať mapu. Hej, kúkni sa do inventára Max a tam máš takého béra pekného. Môžete ťa opýtať, akú máš prezývku? Prezývku? Jakubos. Jakubos, toto je moja prezývka. A Rea, kde si? Tu si? Čau. Vidíš ma? Tuto s čokoládovým žracom. A poď za mnou. To si môžeš kúpiť. Musíš prežívať pred jedným takým bérom a on to ešte nehral, keď ľudia vidíte, tak musí prežívať pred bérom. Choď za mnou. A musíš dávať šprint, keď ide po tebe niekedy. A potom, keď nebudeš mať staminu, tak utekaj. Proste musíš zdrhať pred ním. Poď za mnou. A ty si kde? Musíme sa hľadať. Ja sa vidím. Čau, poď za mnou. No, máme... jak sa tomu hovorí? Za mnou. Nevidíme ho. No on ten bér je taký 3D obrázok. Poď za mnou, neboj sa. Neboj, toto sú klasické zvuky, ale keď budeš... Skoč, kde si? Poď, skoč dole. No neviem, máme sa schovať, proste musíme nájsť niečo, aby sme uľahčili čas. A vidíš toto? Toto sa musí robiť, keď je to červené. Ja som to porobil a dostal som 15 coinov. Hej, kde si? Poď na strom. A počkať, môžem po tebe skákať? Áno. Tak si skáč, aj ty skáč dokopy. Poď. Ešte. Poď, musíme skákať dokopy. To by malo nás vybustovať hore. Aby sme boli... Poď, teraz, začni. Sme tam, ja som tu. A ten sa tak ľahko nedostane, Ber. Poď, ešte raz. Skáč. Takto, poď takto, jak ja. A skáč tu. Dobre, a teraz, začni. Poď. Skoro sme tam boli. Ale ja to neviem mršti. Poďme, poď. To tam asi nedovieme. Tak... Poď. Tak nás strašíme. Tam... Spôsob. A máme 1 minútu. Asi poďme už dole, nie je treba ani tam chodiť. Je. Poď, kde si? Nevidím ťa. Tu si dole, poď sem dole. Ja som tu. Ja som tu dole, poď dole. Dobre. Kde si? Tu? Vidíš? A teraz... pozor, zdraj! Poď za mnou, sprint, daj šprint! Šprintuj, pomoc mi, poď sem hore. A dorite, umrel si, nebo ja sa pomstím, ja viem tu hrať. Tak, kde je ten bér za mnou? Ale ja som preč, mne sa minula stabilita. Je za mnou, tak. Ja idem preskákať parkour. Za to dostaneš peniaze. Čo? A dorite, ide po mne. Tak, mám to, dohral som to. A dobrá hudba, však teraz. Máme to. Hej, kúp si nejakého nového béra, kúkni to. Wow. Ja žiadnu nemám. Ešte máš nejaký skin inventáre, máš nejaký jeden skin, taký čiapkový medveď. Kde si ty? To inventár je, musíš si prečítať, pod peniazmi inventár. Ja som mám dvoch. Tak daj si toho čiapkového, ten je dobrý. To je taký zácný. Potom ľudia, poďme do toho.
Počkaj chvíľku, Maxo. Dobre, si tu? Si tu, Max? Haló? Áno. Som tu, budem sa snažiť zabiť ťa. Si ber? Tak ma nezabí. To robia kamoši, ja to robím, kamoš. Ja robím, že sa ne... To ako nechodím. A nemôžeš sprintovať. Ty nevieš sprintovať a naháňaj ľudí, proste naháňaj ľudí, dobre? Posielam von. Tak naháňaj ľudí, dobre? Dobre. A naháňaš ľudí? Haló? Áno. Dobre, tak máš hrať hru a tak získaš aj peniaze. A žiadny čas zatiaľ nie. Musíš hľadať. Hej, poznám. Áno. Hodím jedného. Hodím druhého. Dobre, to už som tu. Čau. Už sme na... Zabíjaš? Zastav, stoj. Čau, to som ja tento. Zabijú, bež do nej. Ešte mám za mnou. A ty opäť pred sebou. To je degeš. Ja idem za tebou, ja ťa sledujem, kamerujem ťa, jak to hráš. Ťažké, však je to ťažké hrať. Ešte sa to musíš naučiť poriadne hrať. Môžem ho nekontaktovať. Vieš čo, mám pre teba jednu nabídku. Alebo nie. Poď ešte. Poď. To dáš. Vidím ťa, dobre hráš zatiaľ ešte. Potrebuje stabilita. A budeš na YouTube. Dobre. Jeden umrel. Au. A vie, dobre, choď ďalej, choď dopredu. Stav. Počítači. Áno, ja to točím, neboj. Točím to. Ale no tak je. Dobre, máš to, vyzerá to dobre. Poď, ideš. A umreli dvaja, takže zabil si dvoch. Dobre, Koniec. nice. Už ho nezabiješ, to už nejde. Tak, dobre, dobre si hral. A ja si zachytil. Dobre to bolo. Tak asi, všetci, toto asi... Dobre, nevadí, počúvajte, asi sa rozlúčime, tak čaute, vidíte nás, potom... Môžeme ísť ešte, ľudia, dáme vám bonusové kolo. Dáme bonusové kolo? Môžeme. Alebo môžeme dať ešte 20 kol. 20 kol už nie, to ja na to nemám celý deň, dobre? Bonusové kolo bude toto, že budeme všetci bérovia. Všetci? Áno, všetci, budeme bérovia. To sa dá, jeden bude, že všetci budú killerovia a jeden bude hráč. Čo si? Jak sa tam ukazuje? Si bér? Kde si? Ja som ten robotický. Vidíš ma? Áno, ja idem do miestu. Oho, že kole.
ale toto je dobrá mapa tiež, však. A už sme vyhrali. Tak ešte si dáme jedno. Toto nebolo poriadne kolo. To bolo také spoločne kolo, ako keby však. Áno. No moc tu máš všetky mapy, čo tu sú. A To všetko... hodíme anomália. Najlepšia mapa je asi laborka, ktoré si tedy naháňal, pamätáš? A ja si šporím na Cheese World, to je mi strašne drahý. Ale ja chcem animália. Animália? Jak sa volá? Kedy to je? Kedy z nich je to? Ver. Ja to keď som poprvé hral túto hru, tak tu som mal s tebou. No. Tak... Tam bol... Aj to dite, ja som vypadol. Tam bol chalán. Ty si bear? Nie. Kde si ty? Ja som sa tu. Čau, za tebou som. Ideme, čo to tu je? Kam? Tu je sír, berem sír, aby som mohol... Ber sír. To nemôžem jesť? Nie, to je takého bera, keď... Počkaj. Čo som tu povedal? A do prdele. To čo je za bera? Zdraj, bracho. Vieš čo, ja sa obetujem tajne. Ja sa obetuvávam. Obetoval som sa skoro som tam bol, ale... Nestihol som, umrel som, takže teraz ty si na videi. Teraz si ty na videi, jak dávaš. A nesprintuj moc, dobre? Wow, tá labožka vyzerá pekne. Takže tam chod do šachty. Otvorenej. A tam zostaň. Tam by si mohol chod naspäť a kempi tam. Zdrhaj. No. Tak, dobre, choď robiť parkour, ešte máme 2 minúty. Dostaneš peniaze. Rohlík, tak, bose. A dobrý toto parkour. Tak, aha, pozri, jak rýchlo robím ja. Ja ho viem dobre robiť. Nie je parkour. Kúkaj na mňa, pozraj, jak idem rýchlo. Ja viem aj touto stranou ísť takto rýchlo. Musíš ísť takto, jak ja rovno držať. Hop. Ja som na tým... Ďalšie peniaze. Dobre, to dáš teraz, kúkaj. Lebo ja to mám ľahké, lebo ja som zvyknutý na to už, na ten parkour. 5, to stačí, 5 peňazí je dosť. 5? Po 5, lebo to je ľahký parkour. Dobre, to dáš, musíš počkať a... Dobre, ty ideš dobre na tom parkoure. Drž sa. Dávaj, musíš skákať vysoko, koľkam. Choď. Musíš ísť bližšie choď. Prvná je ťažké. Ty máš telefón. Mám 50 už. 45? Za 45 si môžeš niečo kúpiť. Čo také? Za 45 tu je. Nič tu nevidím za 45. Je tu banánový ber. Ja si kúpim Roblox vodu. To je Bloxikola. Ty si chce... A vyber si ho. Hej, chod do Evelentoru a tam vyber si čiapkového bera. Takého alfa, keď sa toho čiapkového. Potom vedľa máš ešte ty veci a tam dáš dole to zelené a tam si vybereš také, môžeš si tam vybrať také, už si to vybral? Job, vieš čo, jak to ide? Do inventára. Dobre, dáme ešte jednu. Toto je reálne, toto už je, poviem ti jednu vec, toto už je fakt posledná hra, dobre? A
potom si my dvaja radšej iné zahráme. Môžeme. Ale... Čo bude... Čo... Vzdelávali na... Poď, rýchlo, poď, ideme. Losoval som školu som losoval. Školu losujeme. Á, vyhrala škola nám. Počkaj, stavme sa. O, kámo, to bolo dobre. Hore ešte losoval sa, aký mod bude. Tam vedľa boli hneď dobré mody, ty. A poď... On one ball, niečo. To znamená, že tam budú, že všetci budú bérovia a jeden bude survival. Jaj. To je to dobré. A? Viete, kto je bér? Viete, kto je bér? Ja. Ja som bér. Nezabij ma. Nezabijem, ty vyhráš, lebo potrebuješ peniaze. Ja vyzerám... Ja to nezabijem. Ty si mňa nezabil, ja teba nezabijem. Ale... Ja niečo nevidím. To je škola. Aj, čau. A tu je jeden. To tu pôjdem zabiť. Toho jelenia. Ty si ho ale rozsekal. Ja som úplne vzadu. Tu jeden bacon strom, ja som... Čo? Čau, baconko. Idem do strechy. Chceš dostať bacon? To mi nezdrhneš, ja som veľmi dobrý hráč. Bacon. Jeden bacon tu je, kedy skacká. Vieš, Ale to som nie... však on je mŕtvý ten bacon, keď je proti mne. Si myslíš, že sa mi schováš? A kde si? Ešte jeden tu bol. A kde si? To som ja, Baker. Ale jeden taký bacon. Taký istý. Inakší. Jeden taký tu mi utiekol niekto. Ale neviem, kde je. Fúha, takto bude ťažké. A čo si myslíte? Ja poznám si. Ja ho vidím. Neboj. Ja ho vidím. Ja v knihovni. Knihovni, ja som hneď na druhom patre. A teba to baví, ťa to? Keď ťa to baví, tak to je dobrá správa. Tak je, a ty avkuješ, ty sa hýbeš. A čo sa ti jaký item je tvoj teraz obľúbený? Tvoj item je jaký najdrahší aj? Item. 15 eurový. Ale dobre vyzerá. Ja tu mám jedného bacona. Ide okolo schodov, ide na vecka. Na vec? Počul som ťa. Ja som v knihovne. Je tu jeden tiež bake. Ja im to tu kazím. Rob ďalej tie zvuky. Počujem to. Ide hore po schodoch. Jeden. Tak, ideme po... Asi ja už prehrám. Takže vyhral a koľko... A dostal si peniaze. Počkaj, to ti ukáže, koľko dostaneš dokopy. Dosť? 5? Idem do strednom kruhu. Čaute. Toto bolo asi najlepšie video pre jeho. On ešte nebol nikdy v videi, takže asi čaute a máte sa dobre.